Ahojte milí fanúšikovia, moje meno je Peťo Bialončík a si ideme spolu s Kankom kúpiť nejaké potraviny jednému stálemu fanúšikovi. Tak poďme na to. Tak bol som na nákup v obchode, boli sme kúpiť našemu fanúšikovi spod skalky nejaké tie základné potraviny, ako sú paradajky, banány, citróny, cestoviny a samozrejme, keďže to je chlap, tak aj pivo. Akurát sme na ceste mu to odviezť a teším sa na jeho privítanie.